Ako vidíme, nož je tupý. Ahojte všetci. Prvá časť tohoto videa sa nachádza dole v playliste alebo tu na niekde na boku, neviem kde to pozeráte, ale ďakujem vám veľmi krásne, že ste pozerali aj prvú časť a že ste pýtali až po druhú časť. Tak poďme na to. Máme tu pred sebou brúsny kameň od značky Lidl, ale každý vieme, že odkiaľ pochádza tento brúsny kameň. Mal som tento kameň 3 minútky vo vode a už prestalo piť. To je znamenie toho, že tento tu na brúsny kameň nie je z prírodných kameňov vytvorený, ale skôr je z umelých častíc. A to, že je z umelých častíc, to je presne znamenie toho, že proste náš kameň nechce veľmi piť a potom sa len strašne málo množstva vody, keď sa aj keď napije, ono sa vám bude hrať na to, že už je plný. Ako žalúdok sa naplní, ty už môžeš vybrať úplne z vody a môžeš potom počas brúsenia ho polievať ako jednu svoju malú skalku na svojej záhrade, lebo vlastne sa ti bude len sušiť a sušiť a sušiť. Takže priprav sa na to, že keď budeš kupovať takéto podobné kamene, kúp si ku tomu ešte aj jeden sprej, lebo počas brúsenia budeš musieť polievať a sa zamerať na to, aby ten tvoj kameň nebol suchý. Ale dá sa s týmto brúsiť, aj keď nebudeš mať náladu aj za sucha, ale musím ti podotknúť jednu vec dôležitú, že bude sa ti špiniť extrémne veľmi veľké množstvo špiny. Tejto farby sa ti bude ukazovať na ruke, na nožoch, všade. Nevadí, poďme k veci. Prečo ľudia majú radi brúsne kamene? Tak to je presný dôvod toho, že môžu tam brúsiť dve rôzne typy výbrusov. Jedno je konvex a druhé je rovný výbrus. Rovný si viete brúsiť takým štýlom, že si zdvihnete nož na taký uhol, aký vy chcete. A brúsite iba len takým štýlom. Vy dávate vlastne váhu. Toto video není na to, ako máte brúsiť na týchto kameňoch, ale ako majú vydrž tieto kamene. Keď budete brúsiť takýmto štýlom, že po kúskoch, že vlastne ideme jednu časť, potom sa premiestnime na ďalšiu časť a potom na ďalšiu časť, aby sme vedeli brúsiť, tak takýto štýl brúsenia nám môže vytvoriť prehlbinku na kameni. Tým, že náš kameň není až tak kvalitný, tak ničí sa rýchlo. Ja neviem prečo, mám radšej, keď aj som si kúpil tento kameň, tak vlastne ja toto brúsenie veľmi nemám rád. Toto není moje. Ja skôr preferujem ten konvex, kedy môžem takto krásne prechádzať. Aj keď brúsim ten nož dlhšie, ale využívam celú časť kameňa, tým pádom sa skôr opotrebuje všade. Ideme overiť ešte ten nož, aby ste verili, že ten nož je ozaj tupý. Iný papier už som dneska nemal, ale ako vidíme, nož je tupý. Poďme na to, poďte bližšie, ideme brúsiť.
Čo sa týka ostrenia, dá sa s nimi ostriť nôž, ale neodporúčam vám absolútne túto 8000 a 1000, toto ani zďaleka nemá ani ku týmto zrnitostiam, čo som vlastne chcel, ale mám taký pocit, že táto 1000 je úplne taká zrnitosť ako skoro táto 800 a mám pocit, že táto 8000 je tak drsná zrnitosť, ako by som brúsil so 700 alebo 600 naspäť. Poďme nož odskúšať. Neodstraňoval som, ani som neleštil nôž s kožou, neprechádzal som nejakou opravou potom, ako som dobrúsil s týmito kameňmi. Takže teraz uvidíte vlastne ukončenie a ako môže vyzerať nôž potom, ako ho nabrúsite s týmito kameňmi. Videli sme závery predtým a teraz ideme po... No... No, dá sa to. Nož viete naostriť, ale už podľa zvuku počujete, že tá zrnitosť, keby ste ukončovali so zrnitosťou 8000, tak to by to malo prechádzať tak ľahučko a hladko, ako nikdy. Ale máme tu ešte na to jeden taký lifehack, že teraz prejdeme cez kožu a uvidíme, či to bude mať väčší význam, alebo tu nebude mať väčší význam. Ale za túto cenu tieto brúsne kamene, neviem, jediné čo by som si z toho zobral, tak to je asi iba tú podložku. Tú podložku Parkside, tá vyzerá fajn, ale také podložky vidíte aj na AliExpresse alebo na Wish, kade kde. Jedine som vďačný za to, že mám doma teraz jeden nož, ktorý som si naostril na Convex. No poďme. No. Keď sme tam pridali ešte trošku bielej pasty, tak tento efekt je ináč celkom krásny. Dá sa to urobiť, ale podotýkam, lifehack, biela brúsna pasta Luxor, ktorú som spomínal v predošlom videu a originál hovädzia koža. Majte sa krásne vážení, ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie, držte sa a vidíme sa v ďalšom videjku. Prajem vám každému ostré nože a perfektné brúsne kamene. Ahojte.